Cześć ludzie! Witajcie w dzisiejszym Rick, teraz dla Pumpkin Pen. Wiem, że tutaj o to, że będę farmar. Że będę farmacić, będę robić własne rzeczy, a... Pecz to... Rany. Ja wiem, czy są wstałe posyli. Get up. A wstawamy, okej? Sami wory, prana. Dobra, takže máme zobrať nejaké seedy, jeb tieto a máme sa ešte zasadiť vonku, okej? Sme farmári, yes! Sme farmári, jak to si zvihnem? F-kom, dobre. Máme tu pekné mesečko. Joj! Máme tam nejaké vecičky. Aha, tam nemôžem ešte. To je zamknuté. Ale môžem ísť sem. A čo mám spraviť? Dobre, takže môžem... Sem. Dobre, sadíme. Čo je všetko? Vodu dáme na to týmto. OK, odkiaľ získam vodu? Máme tu studňu? Máme tu studňu. Daj. Fajno, fajne. A už tam to aj rastie. Joj, dobre no. Ja ešte musíme viacej. A ja už som to zistil. Neboj, ja som to zistil. Čo si jak. Za toto je chillová hra, neviem, keď začne všetko sa diať. Akože ja sa to videl iba na TikToku, ja sa bol, že damn, to sa mi páči. Čiže to by som mohol zahrať viacej. A máme to pekne namokrené. Dajte aj najstalšiu vodičku, aby sme mali hneď plné. Kio teda? Čo ti mám povedať? A, máme. Môže to zvinúť? A, peňažky. Ty pána, teraz môžem vsadiť zase, znamená čo? Yes. A teraz iba popolievame pekne. OK, budem farmač, to je chill. Budem farming simulator. Máme 15 goldov, čo je, neviem na čo je. A mňa zaujíma skôr, že kedy tu začnú tie vendigabať? A máme šprintovať, vieme šprintovať, to dobre. Keď popoznám sa na okolí, že čo tu vyzerá. Máme tu doné toto, vieme miesto na farmenie. Stromčeky sú tu. To asi môžeme ísť na loď? Neviem. Ďalšie miesto na farmenie? Čo? Jerko, mám lanternu mať. Aha, to asi keď bude noc. Dobre vedieť, to som nevedel. A keď neviem, či by som asi v noci behal vonku. Ale dajme tomu. Tak to popolia máme ešte, aby to vyráslo. Čo máme tu ďalej inač? Tu hore. Máme tu nejakú chainsaw a toto je tam. Nedávame jedlo slnkám, OK. Toto chillec, toto si farmíme. Joje. Úplne popolievame. Úplne chillec. Je ten asi taký problém, že neviem, či ste videli ľudia a sa niečo riečilo z Unity a táto hra. Má sa skryť. Šprintujem. Jem dnu. Počujem zvuky, ale nevidím zapalničku. Fajný skywalker! Poďme sa vonku. Ahoj! Dobre, tak to je kajna creepy. Wow, okej. Počujem ísť sem. Oh! Okej, my si viem dať upgrady. Better seeds. Čo? Dobre. Increase the player's rýchlosť, refilling water. Boha, ja neviem, čo som počul. Increase water. A kapacitu chceme viacej, to určite. Väčšiu kapacitu. A dáme niekedy, vyfilneme rýchlejšie. To nie v tom. Oh. Dobre, vieme zbierať konáre, neviem, na čo mi budú konáre, ale... Niečo nám zabilo vranu. Možno to bola tá vec, čo tu je vonku. Ale nie, počujem ju. Ona je niekde vonku. Kde sa nachádzaš? Ja si ťa počujem. Toto je to chill. Ah, už nám vyrasli. Fajne, pozbierajme si to. Fajnovo. Asi si otvorím aj ďalšiu areu. Poprosím si túto areu. Ďakujem. A increase the crops value. Jep, to si môže. Jep, je to ono. Dobre. Zasadíme si. Popolievame tieto. Popolievame si tieto. No čo nám je drevo? Čo sa tam nechytil? Nič to není? Dobre, není to. Niečo počujem. Niečo prichádza. To znie inak, ne, ten zvuk? To niečo iné bude. Ne, to nie je ono. To je stále... Čo ako vystraším? Dobre, ide sa! Sandoval som, ja som, prísam, že sandoval, nechcel som nič. Niečo letel nad nami? Co sa mi zdalo? Allows you to carry more seeds. Nerob! Čo je toto?
To som náhodou kúpil, to som fakt nechcel kúpiť. Na šprint. Á, už nám to vyraslo. Nice. Koľko nám to dá? Ó, 12. To je to... Nelúbi sa mi to má. Á, mám nejakú skrinku. Čo máme v skrinke? Joj, si vieme ko... Čo je toto? Neviem, čo je to. Kúpim si toto. Jasné. Ahoj. Nikto tu mi nebeha náhodou. Ale asi pôjdem spať vtedy. Haló? Prečo mi na one uhasla? Venom uhasí. Neboj to na... Čo som spravil? Bez vás snažíš sa dostať. Čo tá hudba? Dobre, takže nemôžeš dostať vnútri dlho. Aha! To som nevedel, takže tie sviečky indikujú to, že dlho tu asi nedostávame. Uhú, dobre vedie, to je super, to som fakt... Dobre no, dobre, to je srandovné. Čo to bol nápad? Tá je reálne nepríjemné. Tá hra je strašne nepríjemná. A prečo, proste to je 2D hra, mne je nepríjemná. Tie zvuky sú reálne dobre spravené. Prvýkrát hrabite, máš proste tie zvuky. Čo sú tie zvuky pre Boha? Takže... Toto hra na ovom. Dobre vedieť, že vieš na... neviem... Ja som mal akože odkiaľ vie, čo som mal robiť proti tomu. Dobre, tak asi skúsime veci spraviť múdrejšie. Skúsime veci spraviť, že oveľa múdrejšie. Tak nekúpime hneď nové miesto, ale skúsime dať, že proste tie kvety, čo predávam, nech sú drahšie na predaj. Že proste ich viem za viac predať. Ja som si myslel, že iba dve príšery sú to jakšie. No proste iba to som videl. Sa nečaká, že to budú tí kokso ešte akí klauni pre Boha. Ako dolu, fúka vietor. Prečo? Za toto fúka vietor. Za toto fúka vietor, za toto fúka vietor, za toto fúka vietor, za toto fúka vietor. Stíham, že? Vene, no. Easy. Dobre, shift držím. Neboj. A pom pom. Dáme kapacitu, nech má väčšiu. Na kocúr! Nie, on mi trhal. Ja, že čo sa ma dotýka, tak kocúr mi trhal, ale to stol. Čistoličku. Hodím zvon. Nemohol som zvon. Chcem sa pozrieť, čo tá vecička robí nám hore. Či nám to ešte niečo pomôže, alebo ne. Oh! Tak toto... Aha! Oplatí sa zbierať na okolo. Čiže netreba, že iba toto, len toto polievať. Sa teda neoplatia aj okolie, hano, zbierať, okej. Okay. Ale ja vieš čo spravím, asi si tamto pánik, rýchlejšie viem utekať. Sa viacej oplatím. A vidíme si niečo ináče nakúpiť. Máme 97, čo je dostatočné, podľa mňa. A máme... Viem si toto otvoriť. Vôbec som to nekúpil. Možno to regretujem, možno ne. Čo ja viem. Možno je to bola dobrá kúpa. Alebo som možno fakt, že debil a som minul to zbytočne, peniaz na to. O, to trvá dlho, dlhšie než ono. OK, to som nevedel. Takže asi aj za to je to také, že... Skúsim pozbierať nejaký konár na okolo, možno sa mi to oplatí. Alebo radšej fakt, že si zás zarobím. A kúpim si tieto panky, aby som bol rýchlejší. Čo asi teoreticky sa viacej neoplatí spraviť.
A bol by to asi aj mur. Zato vžere. Zdravíčko! Ne, tá hudba prichádza. A tedy niečo dojde. OK. Či? Je tu niekto? Je tu niekto. Čau. Follow my song. Á, to je napísané. Dobre, takže keď počujeme hudbu. OK, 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 tak tam je to napísané, čo mám robiť. Dobre vedieť. Tá sa začína, tá začína tá... Viacej fany časť. Prečo ináč môžem spať? To by ma zranil. Ja si za to, že to je sviečky, keď hlasnú, tak ma niečo prepadne. Dáva zmysel. Možno. Oh. Tak mi dal poriadne veľa. Tie okolité súky fakt, že sú nepríjemné. To sa asi viacej oplatí. Toto a toto určite. Verím v tom, že sa mi to viacej oplatí. O, sa som poriadne rýchle. To sa oplatilo, to sa fakt reálne oplatilo. A, napravo niekde hudba. Ahoj! Čau! Mám balón! On vyskočil do ryti. Asi ne. A čo má balónik? Čo môžeš s balónikom? Kapacita alebo ne? Ktoré, asi toto by sa lepšie dal, než kapacitu. To sa mi asi viacej oplatí a toto by som mal tiež nakúpiť. Yep. Nemôžem spinkať, nemôžem. Balónikam, nemôžem si odnačiť balónik. Poďme. Na čo mi sú balóniky? Čaute ľudia, ahojte, peňažky mi dávajte. A, ďalší balónik získame. Jo, nech si páči, balón som vrátil. On nafúkol, dobre, ja som sa tam zlako, že čo robil. Pána, tak toto bolo stresujúce. Máme tu kvetinočky fajnové, ktoré mi dajú fajnový cash, ty kokso, fajnový cash, to sa znamená, že oplatí. Mal by som si asi kúpiť toto, refill, aby som mal ešte ďalšie landery na budúce. Toto popolivaj rýchlo. A asi aj zasadiť ďalšie síry. Už toto vedľa by sme mohli zasadiť, mám na toho kľúčik. Neviem, ja zasadiť sem. Jep, tak. A vidím tu nejaké drevka, joj, daj sem. Všetko, dobre, všetko sa mi hodí. Srnky. To srnka je za mnou. Tam bol písané, že nekrojí mi srnky, takže ja to aj budem veriť. Neverím ti, srnka. Srnka, ja ti neverím. Srnka. Ty pána, som si tam zarobil. Dobre vidieť. Dobre, takže dáme toto. Lantern, increase the power of the lantern lights. Allows you to carry more seeds. OK, alebo... Toto. Ja tej srnke neverím. Tam je napísané, že nekrmiť ich, takže neverím tej srnke. A viete čo sú srnky? Vendiga, presne tak. Ček za plotom. Nechcem sa k tomu približiť, ale nechcem zomrieť. Ja neverím srnkám, ja prísam, že ja, keď sa približím k tomu, on sa to zmení na niečo. Pozri. Presne tak! Presne tak!
dobrý, dobre vedieť. No, to je troška nepríjemnejšie, než som čakal. To je troška nepríjemnejšie, než som čakal. Pomôžem? Čo to získal než tie peniaze? Odišlo to? Mám za srnka niekde sa po to je stále. Som sa teraz dosral na chvíľku, ty kokos. Dobre. Mení sa. Zmení sa rýchlo. Tie zvuky tak nepríjemný! To je nepríjemné toto. Toto vymyslel túto hru, nech sa zabije. Ani ne, ešte je genius. Ľúbi sa mi, čavo, frajer. Odlákal som ju? Neodlákal som ju, to stále tam je. Dobre, to bez problémov stíham. Bez problémov stíham. Čo som si to vybral za hru? Ja som myslel, že to bude chillová hra, že sa niektoré veci budú zmeniť alebo prídu. Nie, toto je otras. Budem tu stať. Nebudem tu stať. Nebudem sa to nevrátiť. Dobre, dobre. Srnka! Ty... Čau, srnka. Kámo, tie zvuky, ty kokos! To je otrasné. Ale že toto mi jedna vrana dala. Zasratá hra, zasratá! Ej, dobre, ja som... Také divné, nemôžem nadávať. No môžem, ale nechci sa mi. Oj, niečo prichádza. Ja si ešte počkám vonku. A keď to dojde, tedy rýchlo behne, šprintne donútra. Počúvaj, počúvaj, počúvaj. Odkiaľ to dojde, odkiaľ to dojde, odkiaľ to dojde. Odkiaľ to prišlo? BAM! Čo sa báchal? Prečo ma taký proste... Neviem, niečo za sebou. Juhuj! Hopa. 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 Ty, srnka. Neprežijem. Toto tak neprežijem. Toto tak neprežijem. Srnka tam je do lidí! A? Cau? Daj, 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 daj. Ďakujem! Zlatý. On je milý. To je jediný, on je koho mám rád. To je proste jediný, koho mám rád. To je proste ostatní sú fakt, že hovna. Už vidím viacej, ty kokso, dobre, to sa oplatilo. Srnka, ty tupá. Sorry! Tak nepríjemný! Neviem, už mi... Zasidej mi zvané sviečky, to neviem dobre. A! Idem odozdať balónik. Odzdáme balónik. Nepláč môj! Nech sa ti páči! Zlatý môj! Čo som zlakol? Migaj, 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 lebo mi niečo vyleze z postela. Nepáči sa. On to ešte zmizlo. On to zmizlo, vtáco zmizlo. Niečo sa mi pod postelou.
objavilo. Niečo sa mi spod postele objavilo. Toto sa mi nepáči. Ale to si pekne pobieram. Kde je slnka? A tam je slnka. Joj! Srnečka moja milovaná. Asi na toto nebudem mať vodu. To je po mne. Ne, nemám. Mohol by som si upgradovať proste vodu. Aby som mal najviac na každom. Tá slnka je otravná, ty si retardovaná, ale ja neviem, čo ti budem ponať. Ty si vyzeráš ako oný UFO. To bolo blízko ako hovedo. To bolo blízko ako hovedo, dobre. Odbehol, že? Už sa nevráti. Už sa nevráti, že? Ďakujem. Aha! Aha, vieme si spraviť iné oblečenie. Taký to bude, jo, štýlový. To popolievame, lebo to máme obľúbené kvetinky. Vieš, na nás profitujú sa to. Jasne, že budem polievať, čo si jak. A mohli by to... Pristaň. Joj. Pozrite tie peňažky, oj. Tie peňažky prišli, prišli. Spravíme si takto. Maximum. Hore. Ja som spoko. Ja som normálne, že spoko. Ja som normálne tak pekne zarobil teraz, že... Šípana. Srnka zasratá, retardovaná. Nikto ťa má rád. Jak rýchlo šprintujem. To je perfektný šprint. To pravdepodobne bude asi dlhé video. Ak to bude mať 30 minút, tak má 30 minút, tak ti poviem, 30 minút. Aló, kto klope? Hihihi, prejti. Hihihihi. Srnka išla doprava, takže máme čas pozrieť sa dole. Ticho, je to až moc veľké ticho. To še mi nelíbi. Teba si poprosíme. Kde si môj? Kde si môj? Tu si môj zlatý! Čau môj! Ty si zlatý, ty si môj proste obľúbený. Nejako tá srnka zasatá. Ty prenky robíš na mňa? Nevidím vôbec, ale že vôbec, ale som niečo spravil. Bo som si všimol, že som niečo pikapol. Joj, poďte! Here comes the money. Dobre, kúpime si toto. Nakúpime si toho čo najviac, ak sa dá. Presne. Takže on to bude asi na ľavo dole, hádam. Máme pekne. To mohol polievať už počas toho, jak som to dával, ne? Idiot som. Čiže toto bere tie vody. A vidím tú srnku napravo, tam ide, prichádza, približuje sa pomaličky. Si myslíš, že je nenapadná. Tlupá srnka. A reálne, čo by sa mi teraz hodilo extrémne, je... Čaká, hopa. Rýchlo to mi predať, tie veci. Reálne, čo by sa mi hodilo extrémne, je kapacita. To... Takže, teda. Takže... Ďakujem. To je strašne opočúvanie táto hra, ale extrémne. Ja som tá skoj tomu to zomr! Ďakujem, že si pozrieť toto video. Majte sa pri ďalšom videu. Adios. Je***, to sa ty***, veď.